Učí už tretiu generáciu žiakov. 70-ročný učiteľ matematiky popri dôchodku stále pracuje. Jozef Havira z Kračúnoviec pri Svidníku je medzi žiakmi základnej školy obľúbený aj vďaka svojim vtipným poznámkam. Náš učiteľ, odkryli celý bielý. Na tejto škole učím od roku 1976. Pán učiteľ je veľký frajer. Veľmi dobrý a veľmi zhovorčivý. Veľmi mám rada hodiny s pánom učiteľom. Vie veľmi dobre vysvetliť učivo. Učiteľa matematiky a telesnej výchovy po odchode do dôchodku zavolali späť do školy na záskok. Veľmi rád prijal našu ponuku vrátiť sa opäť medzi nás, nakoľko jedna pani učiteľka odišla na materskú dovolenku. Som sa rozhodol, že nastúpim na 1 rok a ťahom to už 5 rokov v kuse. Daná je kružnica K zo Stredomesta. V laviciach sa mu vystriedali už 3 generácie. Pán učiteľ učil moju babku, mamku a teraz tu chodím ja. Toto je fotka zo 77. roku. Tu je jeho babka. A učila aj môjho ocka. Pustu rodičov z tejto triedy som učil. Mám tu napísané o všetkých, aj si pamätám. Aj dnes sa z diaľky usmieva na svoju starú triedu. Musím sa priznať, že pán učiteľ matematiku učil aj mňa a sedel som v tejto lavici. Pamätám si ťa ako veľmi poslušného žiaka. Skúsený pedagóg počas pandémie zvládol aj dištančné vyučovanie. Trápi ho len, že osnovy sa za tie roky veľmi pomenili. Strašne veľa sa matematike zmenilo a to tak, že uberá sa na latke potrebnej pre potrebnej. Zvojte si bod A. Správne má. V týchto dňoch oslavuje 70-ku a žiaci nám prezradili, prečo ho majú stále radi. Najlepšia vec na ním sú určite jeho hlášky. Ja tomu hovorím, i tak šedá. Sa furt zasmejeme, je s ním zabava. Vo forme sa udržiava vďaka bicyklovaniu, najazdil už takmer 90 000 kilometrov. Čo vám to dáva? No veľmi veľa energie to bicyklovanie. Chcel by som naozaj odovzdať aj gratuláciu, aj poďakovanie pánovi učiteľovi a mnohým ďalším, ktorí v tomto veku sú naďalej odhodlaní pomáhať. Hoci sa ministerstvo snaží do škôl prilákať mladých pedagógov, stále v nich pracuje veľa dôchodcov. Pre Jozefa Haviru to bude jeho posledný školský rok za katedrou. Chceli by ste, aby som ostal? Áno. Ale ja nie. Čiže končím toho roku definitívne. Stačí. Už som unavený. Z Kračúnoviec Martin Jedinák, televízia Markíza.